No, milí poslucháči, už vysielame opäť zo štúdia a opäť je tu súťaž Uhádni a vyhraj. Trojkolová súťaž a v nej dvojica súťažiacich, to už viete. Ten úspešnejší si aj dnes odnesie 50 000 korún. Tak, koho máme na bielom telefóne? Haló, kto je tam? Mária. Mária, som rada, že vás počujem. Už som sa vás dlhšie chcela opýtať, čo je s pánom Kudláčkom. No, dobre, že som sa s ním rozišla. Viete, čo som zistila? No? Že jeho prvá žena umrela na otravu hubami. No, tak to sa stáva. Ale aj jeho druhá žena umrela na otravu hubami. No tak to už je pravda zvláštna zhoda náhod. A viete, na čo umrela jeho tretia žena? Tiež na otravu hubami? Nie, mala prerazenú lebku. A ako sa jej to stalo? Nechcela jesť huby. Tak sa radšej venujme súťaži, už nám zvoní aj čierny telefon. Haló, kto je tam? Ani to nezvoní. Haló? Čo je to? Pán Čunderlík? Zvoní to, alebo čo je to? Ste to vy? Haló? Haló, ste vo vysielaní? Haló? Haló? Počujeme vás, pán Čunderlík. Dobrý, tu je Čunderlík. To je ten Lucháň. Fúknite mu do slúchadla. Ale nerozčuľujte sa, pani Mária. Lucháň! Lucháň! Ja si Lucháň! myslím, že s Čunderlíkom by ste si celkom pekne rozumeli. No, len si nemyslí moja. Minule mi jeden fešák povedal, že som ako Kleopatra. Možno myslel na vek. No. Áno, prosím vás, ak ma počujete, ja by som chcel vedieť, čo sa dnes hrá v kine. Človeče, Áno, tu sa súťaží. Dajte nám pokoj. kino Odboj, píšem si. Ale, Oj. pán Čunderlík, tu Áno. nie je program kín. Krížnik Potemkin? Lucháň, Ne. tu nie je program kín. Tu nič také není. V pôvodnom znení? To je dobré. To bude s titulkami, aj tak hovno počujem. Niečo iné, nehráte, prosím vás, ešte. Pani moderátorka, Potemkina čo som keby sme to videl. rýchlo odsúťažili? Čo ja viem? Prosím vás, neviete, kde hrajú ten film s oným, s Douglasom? Poďme, no tak dajte rýchlo prvú Jak otázku. sa to len volalo? No Douglas sa tam daboval ten slovenský herec, taký mladý. Tak, ideme na to, Mária, sústrite sa. Bože, ako sa len volal? Ako sa hovorí najvyššie postavenému Jak sa Rómovi? volal, jak sa volal? A kde je postavený? Tak áno, čo si nespomeniem, jak sa volal? Nie, ja mám Mária na mysli Sa ako volal. šéfa Rómov. Taký fešák. Šurinda? Jak sa strašne volal? Samozrejme, že nie. Vajda, jasný. Vajda sa volal. Je to tak. Áno, Jožo Vajda, tam daboval toho Douglas. No, Tak pán Čunderlík vedie 1-0. tak točí. Ale ja sa nehrám. To nevie držať hubu ani na chvíľu. Homba za klenotom Nílu, to je on. Vidíte, že to poznáte. No, kde to hrajú, prosím vás? Pán Čunderlík, tu sa súťaží a vyhrávate 1-0. Áno, 21:00, ale kde? Pokračujme s tou súťažou, moja drahá. Kino Praha, dobre, no. 21:00, Kino Praha, no. Mária, sústrete sa. Druhá otázka. Rýchlo. Ako sa volal film Juraja Jakubiska, v ktorom jednu z hlavných postav stvárnil Jozef Kroner v postave Pichandu? Pichanda? To bolo nejaké porno? alebo čo? Porno? Homba za klenotom Nílu je komédia. Druhá časť k filmu Homba za diamantom. Mária, ja vám trošku pomôžem. Tam V aj tam lete hral ten vás to Douglas. môže pichnúť. Ale pani moderátorka, takéto otázky, to sa nepatrí. Čože? Už je aj časť 3? Iha, a tá sa ako volá, prosím vás, pekne? Pani Mária, je to známy film. Zviera je to a pichá. Jak sa to volá? Včela? Hrali ste to včera? To už je v kinách? Áno, je to neviem, včela. ale- A
a má 1000 rokov. Hrajú. 1000 rokov? Čo? Ale včela nemôže mať 1000 rokov, tá žije len rok. No len to povedzte. Čo? Homba, Ten film sa tak volal Včela, ktorá má 1000 rokov. Včela, ktorá mala 1000 rokov. Tu mám filmové novinky, ale tu také není, že už je tretia časť. Inak to povedzte, Mária. Ako inak, po maďarsky? Nie, 1000-ročná. Ale ako sa volá tá tretia časť? 1000-ročná včela? Áno! Čo áno? Nič nepovedáte. No to je ale blbosť. No určite to bude nejaká homba za niečím. Ale za čím? Výborne, pani Mária, je to 1-1, vyrovnali ste. Ideme na rozhodujúcu tretiu otázku. Len nepovedz mu ja veľmi nahlas. Áno. A zase tam hrá Douglas? No výborne. Ja ho mám veľmi rád. Veľmi rád. Ako sa krstným menom volal známy dramatik Wilde, autor hry Je dobré mať Filipa? Nepovedali, jak sa... Philip Wilde. No, ale ešte ste mi nepovedali, jak sa volá ten film. Sústrete no. sa, Mária, sústrete sa, lebo vám výhra uletí hore komínom. Homba za rubínom? No nie. Ó, Mária, Zapíše. Wilde? No, dúfam, že za tento film bude konečne nejaký Oscar. No, je to v riti, Mária. Prečo? No, lebo Wilde je naozaj Oscar. Pán Čunderlík, Áno, áno. dajte si hlasnejšie strojček. Čo? Strojček si dajte hlasnejšie. Počkajte, ja vás nepočujem. Dám si hlasnejšie strojček. Pán Čunderlík, vyhrali ste 50 000. Čo 50 000? Lístkov do kina? Čo s tým budem robiť? Ale nie 50 000 korún. Súťažili ste v hre Uhádni a vyhraj. Kedy? Nič. No teraz, pred chvíľou. Anketa. Čo? My vám gratulujeme a do počutia radšej. Do čoho moja? Viete čo, tešíme sa opäť na budúce. No, dobre, tak.